presenta. Esta voz que nos habla desde aquí, en el centro del pecho. ¿Qué será esto que me provoca? Y también me ilusiona y me atrapa. De su voz en la forma perfecta. Es un prodigio de amor, es milagro de dos, un encuentro de A na ako dlho sa chystáte odcestovať? Neviem, na jeden, na dva týždne. Dobre, budem potrebovať notárom overenú plnú moc, aby som mohol prevziať rozsudok o rozvode. Prepáčte. Mari, zavolajte notárovi a dohodnite termín na vystavenie plnej moci pre advokáta Quiñonesa. Hneď to bude, senor. Ďakujem. Alejandro, lenže ak nájdeš sudcu a zažaluješ ho, tak sa ukáže, že tvoje manželstvo bolo falošné. Uvažujem správne? Nie je to natoľko podstatné. Podľa toho, čo viem, senioru Máriu Jose oklamali. Potom sa do seba s inžinierom zalúbili a keď nežiadali o anulovanie manželstva v zákonnej lehote, sú oficiálne zosobášení. A prehrešok jej otca? Asi sa zapletol do nelegálnych obchodov. Aj toto môže prísť na pretras. Ak má senior Bruno dôkazy... Určite slovo nejakého zločinca. Ak nejde o nič iné, vždy je možné vyjednávať. A ešte je tu seniora, ktorá videla Alexovú nehodu. Môže dosvedčiť, že kamión ich vtedy vytlačil z cesty úmyselne. Isté, isté. A Erikov bratranec je šofér kamióna, môže v tom mať prsty. Senior inžinier, spravte všetko, čo považujete za potrebné. Získať priznanie sudcu je dosť dôležité, ale nemali by ste ostať dlho v zahraničí, lebo sa rozbehne súd s napadnutím závetu. Ak pôjdeš, idem s tebou. Myslím, že je to nebezpečné. Nevieš, ako sudca zareaguje, keď zistí, že sme ho odhalili. A čo tvoja sestra? Niečo vymyslím. Želám vám šťastnú cestu, senior Lombardo. Ďakujem, senior advokát. Zajtra vám sekretárka pošle overenú plnomoc. Dobre. Môžem ísť ďalej? Áno, Mari, poďte. Volali ste notárovi? Áno, ale vraví, že dnes vás nemôže prijať. Voľný termín má až zajtra po pol štvrtej popoludní. Á, Bože. Volala som aj ďalším, ale bez úspechu. Toto nám oddiali cestu. Po štvrtej už nemáme žiadny spoj. Nedá sa nič robiť. Tieto veci musíš dať do poriadku. A rozvod je rovnako dôležitý. V poriadku, Mari. Zaistite prvý voľný termín. Samozrejme, s dovolením. Takže splnomocnenie budete mať pozajtra, advokát. Skôr naozaj nemôžeme odcestovať. Veľa šťastia, inžinier. Ďakujem. Senior architekt, dovidenia. Dovidenia. Človeče, zajtra nás toho čaká viac než dosť. Musíme si zaistiť letenky na pozajtra a vybaviť čím skôr notára, aby sme už odchod neoddaľovali. Ešte som rozmýšľal, či nemôžem nechať Katiu u vás. Samozrejme, že môžeš. Dobre, uvidíme sa zajtra. Stretneme sa v kancelárii. Dobre. Ďakujem, kamarát. Nemáš za čo. Miláček, nevrav, že už si sa vrátil. Nie, poklad môj. Odložil som cestu. Zajtra sa uvidíme. Prečo? Stalo sa niečo? Áno. Niečo, čo môže byť dobré. Máte to, Mari? Áno, senior. Všetko mám poznačené. Potrebujem len vaše pasy. Výborne. A pripravte plnú moc, aby mohol advokát Quiñones spracovať na mojom rozvode. O tomto nikomu ani slovo, prosím. Jasné, že nie, inžinier. Myslím, že je potrebné dať plnú moc aj niekomu, kto zatiaľ preberie riadenie podniku.
Ak pôjdem s tebou, musí ma niekto zastúpiť. To je pravda. Napíšte ďalšiu plnú moc na... Viktóriu? Viktóriu. Mari, všetko musíte stihnúť ešte dnes. A telefonáty vybavte odtiaľto. Poďme. Poďme. Kde je sestra? Keď ste volali, že ste na ceste sem, poslala som ju kopírovať na tretie poschodie, aby vás nevidela. Výborne. Ale pred ňou ani slovo, jasné? Nič sa nebojte, senior. Kto nám to sem asi prichádza? Prepáč, ale už musím ísť. Počkaj, neutekaj, nezabudni, že si tehotná. Počkaj! Ahoj, Fernando. Ahoj. Ahoj. Láska moja. Miláčik. Ahoj. Ahoj, Roberto, ako sa máš? Ahoj, ide Fernando. To. Ale nemal si niekam cestovať? Musel som to odložiť. Ospravedlň ma, potrebujem sa porozprávať s mamou. Potom sa uvidím. Áno, len choď. Tak zatiaľ. Ahoj. Chlapče, neviem, čo ti mám povedať. Zdá sa mi to veľmi riskantné. Čo je na tom riskantné, mama? Pohľadáme toho sudcu. A kto ti zaručí, že sudca dosvedčí všetko, čo vie, len tak z ničoho nič? No ak to s ním nepôjde po dobrom, pôjde to po zlom. Čo myslíš tým po zlom? Neviem, mama. To zistíme až tam. Preboha, nevidíš, koľko tu máme nevyriešených problémov? Nebudeme tam dlhšie ako 2 týždne. Takže už si rozhodnutý? A ty ho budeš sprevádzať? Chcem ťa o niečo požiadať. O čokoľvek. Či by si u seba nemohla nechať Katiu, kým sa nevrátim? Áno, iste. Ďakujem. Ale vieš... Len hovor. Zdá sa, že sa zamilovala do Bruna. Dokonca mám dojem, že to nie je iba platonické. Myslíš, že ju zvládneš, mama? No, pokúsim sa. Nevieš, aký som ti vďačný, Viktória. Nie, nie, ešte mi neďakuj, pretože ak bude chcieť ísť von alebo niekam, nemám žiadnu právomoc, aby som jej v tom zabránila. Spravím, čo sa bude dať, ale už teraz sa modlím, aby ste sa čím skôr vrátili. Láska moja, to, že sa potrebujem zbaliť, bola len výhovorka. Áno? V skutočnosti, som chcel byť s tebou sám. Ľúbim ťa. A ja ťa ľúbim. A chcem, aby si vedela, že neprejde ani chvíľka, aby som na teba nemyslel. Podobne. Ale veľmi sa o teba bojím. Je to nebezpečná cesta a potom ani neviem. Láska moja, upokoj sa. Všetko dobre dopadne. A ver mi, že si budeme telefonovať každúčičký deň. Naozaj? Áno, miláčik. Sľubuješ mi to? Prisahám. Prisahám. Dobre. Zohnať letenku počas dovoleniek je takmer nemožné. Našťastie sa helikopterov dopravíme včas na letisko a stihneme odlet do Santo Dominga. Fernando, trápi ma veľa vecí. Myslím na Mariu José. Na dieťa. Na to, čo zase Bruno vyvedie, keď nebudem doma. Nič, určite hľadá spôsob, ako by ťa mohli jeho advokáti nahnevať. Ale musí počkať, kým sa vrátime. Veď vieš, aký je Bruno zvrátený. Kto vie, čo mu napadne, a ja tomu nezabránim. Zbytočne sa trápiš niečím, čo sa môže, ale vôbec nemusí stať. Raz sme sa vybrali za sudcom a treba to dotiahnuť do konca. Vítajte, izba 1122 a 1178. Ďakujem. Vonku je poslíček, ktorý vás tam odvezie. Prajem príjemný pobyt a nezabudnite, je to all inclusive. Ďakujem, ste milá. Príjemnú dovolenku. Chceš? Nechcem, je, že sa mi po ňom chodí.
Ahoj, láska moja. Ahoj, miláčik. Volala som ti, ale bol si nedostupný. Áno, v lietadle som mal vypnutý mobil, srdiečko. Ako sa máš? Ah, tak veľmi mi chýbaš. A ja myslím stále len na teba. Tak myslí na to, aby sme boli čím skôr spolu, Alejandro. Tak silno ťa objímem, že ťa už nikdy nebudem môcť pustiť. Prijala by som si to isté. Aby nás už nikdy nič nerozdelilo. A Viktória? Spýta sa jej aj na moju sestru. Ako sa má Katia a Viktória? Dobré, všetko je v poriadku, drahý. Len keby sa mohla byť v tvojom náručí. To by sa páčilo aj mne. Budem ti volať každý deň tak nos telefón, dobre? Ľúbim ťa najviac, ako viem, poklad môj. A ja ťa ľúbim celým svojim srdcom. Boskávam ťa. S Bohom, láska. Pozri, Alex. Áno. My sme tu a tu je agentúra Maja. Len pár blokov odtiaľto. Tak už poďme. Dobre. Hello. Can I help you? Hovoríme po španielsky. Ó, oh, teda po španielsky. Áno. Podľa pleti som si myslela, že ste Američania. Nie. Sme Mexičania. Aha. Zdá sa, že vašim krajanom sa u nás veľmi páči. A ja mám rodinu v Nayarite. Vaša príroda je naozaj jedinečná. Mali by sme záujem o výlet, ktorý je zameraný na fotosafari. Posaďte sa, prosím, hneď sa o tom porozprávame. Ďakujem. Viete, seňora, radi by sme sa stretli s istým mužom, ktorý už je na takom výlete. Ide o Juventina Romera. To je náhoda. Včera prišiel iný mladík z vašej krajiny a žiadal to isté. Samozrejme, zaplatil si sprievodcu. Iný mladík? Poviete nám, ako sa volal? Zdá sa mi, že Bruno... Bruno? Mhm. Albenis Lombardo? Áno, áno, Bruno Lombardo. Poznáte ho? Áno, je to môj brat. Teda nevlastný brat. Viete, dohodli sme sa, že sa tu stretneme a pôjdeme tam spolu. Nechápem, prečo na nás nepočkal. Kedy odišiel? Dnes ráno. A nemôžeme ho nejako dostihnúť? Je mi ľúto. Ponúkla by som vám individuálny výlet, ale už nemám k dispozícii personál. A nejaká iná agentúra neorganizuje výlet na to isté miesto? Každá agentúra má svoje destinácie, ale počkajte, možno ešte niečo vymyslím. Ďakujem, ste milá. Určite sem prišiel, aby sa zbavil sudcu. Ako sa to dozvedel? Nemám potuchy. Rozhodne musíme nájsť sudcu skôr ako on. Žiaľ, ako som povedala, nemám nikoho, kto by vás tam mohol odviesť. Senora, pochopte, je veľmi dôležité, aby sme ho dostihli. Problém je totiž v tom, že sme všetci traje spolu na ceste okolo sveta. Momentálne máme ísť na Haiti. Ak nepôjde s nami, zostane tu sám. Prosím, pomôžte nám. Dobre, je tu ešte jedna možnosť. Aká? Ale musela by som si zariadiť viacero vecí. Zavolám vám zajtra, popoludní. Zajtra? Máte nejaký telefón, na ktorom vás môžem zastihnúť? No, no, v hoteli, ale zajtra je dobre, už neskoro. Dobre, teda ak chcete... Napíšte mi ho, nech sa páči sem. Šťastie nám, ako si nepraje. Čo keby sme si prenajali jeep a šli tam sami? Neviem, nevyznáme sa v tunajších cestách. Ak zablúdime, stratíme oveľa viac času. Nezabudni, že Bruno má pred nami veľký náskok. Sviniar, ako sa to mohol dozvedieť? Neviem, niekto mu to musel povedať. Takže čo, budeme čakať do zajtra? Iné nám neustáva, ale mohli by sme si zatiaľ popozerať mesto. Ak ostaneme v hoteli, padne na nás zúfalstvo. Dobre, pozrieme si Kolumbovú pevnosť. Žil tam jeho prvorodený syn. Vraj je to prvá goticko-renesančná stavba na americkom kontinente. V súčasnosti slúži ako múzeum. Poďme. Nech rozmýšľam akokoľvek, nechápem, ako sa sem Bruno dostal skôr ako my. Ako to zistil? Mari mu to nemohla povedať. A už vôbec nie Viktória či Maria José. Možno to Maria José povedala Pavle. Nie, neverím, Fernando. Haló? Haló? Áno. Roberto? Ahoj, Alex. Ako je v Dominikánskej? Ako vieš, kde som? Stalo sa niečo Marii José či Viktórii? Nie, ale chce s tebou hovoriť Maura. Alex, Erik mi všetko povedal. Čo všetko? Bruno je v Dominikánskej. Áno, to viem. Vieš to? Povedali mi to v cestovke. Dobre, dávaj si pozor. Ďakujem, že si zavolala a prosím ťa, nikomu to nehovor.
Neboj sa. Boskávam ťa. Aha. Ale balkóny sú postavené v štýle... Viktoriánskom. Viktoriánskom, jasné. Pamätáš si to podľa Viktória? Pochopiteľne. A v roku 1586 napadol Santo Domingo pirát Francis Drake a vyraboval ho. Keď sme pri pirátoch, poďme si k jednému niečo dať. Kým hovorím? Senora Maja, to som ja, Alejandro Lombardo. Senor, našla som pre vás jedno riešenie. Keďže na tento týždeň už nemáme naprogramované ďalšie výlety, práce, čo máme v kancelárii, môže za mňa prebrať kolegyňa. Ja vám môžem robiť sprievodkyňu. Á, senora, ďakujem. Naozaj sme vám nechceli spôsobiť problémy. Nie, nie, netrápte sa. Onedlho sa vám znova ozvem. Dohodneme sa, kedy sa po vás zastavím. Ďakujeme, sme vám nesmierne vďační. Dobre. Čo je, Alex? Super, o niekoľko hodín vyrážame. Áno, ale Bruno má aj tak deň náskok. To je fuk, hlavne, že ideme. Naozaj mi nič nie je. Ďakujem. Áno, ale takýmto situáciám sa musíte vyhýbať, Maria Jose. Najdôležitejšie, čo teraz musíte robiť, je myslieť na svoje dieťa. Mali ste šťastie, že vás iba sotili. Nechcem ani pomyslieť, ako to mohlo dopadnúť, keby vás náhodou udreli do brucha. Dobrý deň. Zdravím. Ako sa máte? Ďakujem, dobrý. Budete šoférovať? Chcete vy? Môžem. Potom ťa vystriedam. Pôjdem dopredu, budem vám ukazovať cestu. Posaďte sa. Áno, dobre. Ďakujem pekne, dovidenia. Z agentúry ma informovali, že váš brat, ktorý si zaplatil individuálny výlet, si spravil prestávku v hoteli. My sme nikde nestáli, takže sme získali pár hodín k dobru. Myslíte si, že ich dobehneme skôr, ako nasadnú na loď, ktorou sa plavia na ostrov? V to dúfam. Keby tu bol aspoň telefónny signál. Sľúbil som manželke, že jej každý deň zavolám. Nezabúdajte, že sme vo vzdialenej oblasti. Mali ste si priniesť vysielačku.